Jeden z najnavštevovanejších receptov na bonvivánoch je bravčové pliecko na cibuli. A zasa je to len o technike, ako pripraviť mäso, aby nebolo suché. A ten výpek a vôňa, to je domov. Pekáč vytrieme 2 lyžicami masti a hojne posypeme na hrubé polkolieska nakrájanou cibuľou, očistenými celými strúčikmi cesnaku a posypeme rastcov. Cibuľou a cesnakom nešetríme, nech to stojí za to. Bravčové pliecko nakrájame na hrubé rezne asi po 2 cm, nenaklepávame, hladkú múku zmiešame so štipkou kari a so sladkou paprikou. Kto má rád, môže pridať aj štiplavú. Pláty mäsa v tejto múčnej zmesi obalíme a opečieme na panvici s rozohriatou masťou z každej strany asi 2 minúty. Opečené mäso poukladáme pomocou klieští do pekáča na cibuľu a až teraz ho osolíme. Výpek v panvici zalejeme asi pol litrom horúcej vody, krátko povárime a zalejeme ním mäso v pekáči. Vložíme do vyhriatej rúry na 200 stupňov a nezakryté pečieme. Po pol hodine mäso obrátime a za občasného polievania výpekom dopečieme do zlatista. Výpeku je dosť a keď zostane a stúhne, je z neho super nádierka na čerstvý domáci chlebík. Viac takýchto receptov na webe a v mojej kuchárke